Neviem, či poznáte MrBeasta. To je týpek, ktorý si založil YouTubeový kanál na robení absolútne, ja to ani neviem vysvetliť, čo sú to za veci. To sú nepochopiteľné veci, napríklad napočítal do 100 000 za nejakých 20 hodín, alebo tak. On má 20 hodín zapnutú kameru a počíta. A on je to na jeden take. Na jeden take. A není to nafejkovaný. Nie je to nafejkovaný. Vôbec to nie je nafejkované, alebo povie slovo Logan Paul 100 000 krát. A to je niečo, na čo ti každý skoro klikne, lebo je v tom nadpise číslo a on sa hrozne hrá s takýmito číslami. Napríklad teraz dával streamerom, a on už je ako obrovský kanál, teraz dával streamerom, ktorí mali 0 pozerateľov, že nikoho nemajú na streame. On tam prišiel a dal im $10 000. On proste dával $10 000 a to je niečo, na čo ti každý klikne. A postupom času sa z neho stal jeden z najväčších kanálov na YouTube. Čo sa týka pozretí, tak si myslím, že musí byť v top 10 za posledný rok, lebo na to ti každý kliká. No a asi si to všimol aj nejaký Prokop, aspoň tak si myslím. A Prokop začal robiť veľmi podobné veci. On napríklad prešiel 100 kilometrov pešo do nejakej dediny a opäť je to... Alebo myslím, že 5 hodín chodí okolo stromu. Len chodí okolo stromu a vykrača taký chodníček. A je to niečo, na čo ti ľudia kliknú jednoducho. To je proste content, na ktorý ti ľudia kliknú. Je to content, kde nie je kreativita veľmi, to nevadí. A na ktorý ti ľudia kliknú a zarába to tým pádom. Je to proste ta největší kravina, kterou ten člověk může udělat. Ano. Opakuji pořád dokola, ale je pravda, že zajímá tě to. Já bych na to taky kliknul. Mě by to taky zajímalo. Prostě bych to sice... přeskákal presne to video, nedíval bych se na to 20 hodin, ano. Ale zajímalo by mě, jestli tam prostě někde je to přerušení, ano. Takže bych to přeskákal. No. Je to tak, ale já to sice taky beru jako kraviny, ale je tam strašně vidět, že ten člověk si fakt za tím šel, třeba ten MrBeast, on, jestli si viděl ten rozhovor s Casey, tak on strašně dlouho se chtěl prosadit na YouTube. Ano. A prostě dělal takovýhle extrémní věci, aby měl ty views. Ano. To normální ano. Člověk neudělá, který opravdu chce jenom tú sledovanosť bez ničeho, bez nejakých snahy. Tam je dôležité dodať, že toto, aj keď máš skvelý nápad, tak nie vždy hneď to jedno video vybuchne a máš 1 000 000 odberateľov. Čiže on musel takýchto videí spraviť niekoľko a nevzdávať sa. A tam je viditeľné naozaj to, že si tvrdo za tým šiel a tento jeho úspech, aj keď bohužiaľ s takýmito videami je absolútne zaslúžený. A ten chlapec, ešte toto mu svedčí k úcti, že keď si on zarába strašné peniaze tým YouTubeom, ale on si nekupuje nejaké drahé autá alebo domy, on to ako keby reinvestováva do nových videí. On spraví video, kde dá $100 000 nejakým streamerom neznámym, len tak $100 000 alebo pokúpi rekvizity za $200 000, rozdáva tie peniaze. Takže on... To je naozaj veľmi, veľmi, veľmi zaujímavý človek a absolútne si to zaslúži a ja mu to veľmi prajem. Ja som teď videl, on byl taky hostem v jednom podcastu a tam ho prezentovali jako nejrychleji rostoucí YouTubeový kanál, že jo, v současnosti. Ano. Takže už o tom něco svědčí. Ano, presne tak MrBeast. To podle mě říká spousta tvůrců, že ze začátku musíš udělat takový ten clickbaitový content, možná nějaký ty kraviny, který tě vystřelej a pak už můžeš dělat něco, jako, co má trochu smysl, což on začal potom. On začal dělat tyhle ty věci, kde daruje ty peníze a už to má trošku smysl. No, ťažko povedať, či to má zmysl. Ono je to vo svojej podstate stále taká tá kravina, na ktorú ti človek klikne. Ten content sa až tak veľmi nezmenil, akurát robí dobré činy. Tak by sa to dalo povedať, ale vo svojej podstate je ten content taký istý. Proste prestrelené, prehnané veci, hrozne veľa či už peňazí alebo predmetov, šialený nápad, ktorý každého zaujme. No, on předtím neměl peníze na tyhle ty šílené věci a teď je má, ano. Tak část z nich používá na tyhle ty věci, které jsou vlastně ještě šílenější. Ano. Obejít strom 100 000krát nic nestálo, presne tak, ale presne tak. Teď jako může někomu darovat auto, presne může tak. Někomu darovat barák. A je tu dôležitá vec pri tomto človeku povedať, že YouTube je veľmi o charaktere a personalite daného človeka, lebo on vyzerá, že je strašne super týpek, nie je vôbec... namyslený, je veľmi pokorný a veľa ľudí sa s tým stotožňuje a praje mu ten úspech a pozerá ho a podporuje ho. A toto je veľmi dôležité na YouTube, že mnoho ľudí napríklad robí veľmi dobrý content, ale nemá takú tú personalitu, aby to zaujalo. Volá sa to, že engaging personality, ako by Meky Žbírka povedal. A A veľa ľudí to jednoducho nemá. To je na YouTube absolútne to najhlavnejšie, lebo ľudia pozerajú YouTube z toho dôvodu, že ak chcú kvalitu, tak si pozrú Netflix alebo HBO alebo niečo, ale YouTube je práve o tom, že tam si nájdu také svoje spriaznené duše, by som to povedal.